Ahojte všetci, pozrite, ako nám krásne nasnežilo do rána. Úplne to tu vyzerá ako v rozprávke všade, zbožňujem zimu. A dnes vám chcem natočiť video o sebavedomí a lepšie povedané o tom, prečo majú niektorí ľudia nízke sebavedomie, prečo si neveria. Ale predtým, než začnem, tak sa vám predstavím, tí, ktorí ma nepoznáte. Moje meno je Dana Poloniová, koučujem ľudí, poskytujem rôzne mentoringy a programy a pomáham ľuďom zbaviť sa starých presvedčení, zlozvykov alebo správaní, ktoré majú, ktoré im ničia život, sabotujú ten život. A ľudia, ktorí robia stále tie isté chyby dookola, nevedia, prečo s tým nevedia prestať. A potom to nahradíme novými zvykmi, správaniami, aby mohli ľudia dosiahnuť ten svoj úspech a využiť svoj plný potenciál. Robím to tak, že pracujem s podvedomou mysľou, pretože podvedomá myseľ je veľmi, veľmi silný nástroj, ktorý máme a veľa ľudí o ňom nevie a veľa ľudí sa nechá tou podvedomou mysľou zneužívať. A keď sa naopak naučíte ju ovládať, tak konečne budete schopní priniesť rôzne pozitívne zmeny do svojho života. Ja sama ešte pred 3 rokmi som o tejto časti mozgu nevedela a odkedy som s ním začala pracovať, tak naozaj mne sa výrazne zmenil život k lepšiemu a preto to chcem teraz podávať aj ľuďom ďalej. Takže poďme si trošku porozprávať o tom sebavedomí a vy sa zatiaľ môžete kochať touto nádherou. Prečo som si vybrala akorát túto tému? Pred pár týždňami som robila anketu na Instagramových príbehoch a pýtala som sa, v ktorej zo 4 častí majú ľudia najviac problémy. Áno, keď pracujem s klientmi, tak pracujeme so 4 hlavnými oblastiami a to je zdravie, financie, vzťahy a sebavedomie. A na moje počudovanie najviac problémov mali ľudia so sebavedomím. Takže poďme to teraz trošku rozobrať. Ešte, kým začnem, aby ste pochopili trošku našu podvedomú myseľ. Podvedomá myseľ vníma všetko, čo sa deje v našom okolí a všetko registruje, všetko si ukladá, áno, do tej hlavy. Má strašne rada opakovania, takže čo vidí sa neustále opakovať, tak to preferuje, tomu verí a to si osvojuje. A úlohou tej podvedomej mysle je držať nás v bezpečí. A to takým spôsobom, že zapadne do toho širšieho prostredia. Preto hľada tie opakovania a čo vidí na pravidelnej báze, tak to si osvojí, ako som už povedala. A to správanie potom prevedie aj do nášho života. Takže toto je sebavedomá myseľ a teraz prejdeme k tomu nízkemu sebavedomiu. Takže jedným z takých hlavných dôvodov nízkeho sebavedomia je naše detstvo. A to, ako sme boli vychovávaní. Lebo pamätáte, ona má rada opakovania a ak ste mali napríklad rodičov, ktorí vás v detstve nepodporovali, ktorí vás ponižovali, ktorí vás napríklad porovnávali so starším súrodencom, áno, že Marek je taký šikovný, prečo nemôžeš byť viac než on a tak ďalej. Keď vám nedávali tú lásku, keď vám stále dávali pocítiť, že ste neschopní, že sa vám nič nedarí, že nič neviete, tak si vezmite, že koľko opakovaní tohto vaša podvedomá myseľ počula. Áno, a hlavne keď to prišlo od rodičov, od osôb, ku ktorým pozeráte ako ku svojim vzorom. Áno. A keď vás napríklad celý život takto ponižovali a naozaj nepreukazovali vám tú lásku a podporu, tak vy eventuálne tomu začnete veriť. Keď to počúvate celé detstvo, celý život, možno ešte aj teraz ich máte vo svojom živote a stále vám to dávajú pocítiť. A tá podvedomá myseľ si to proste osvojí a začne tomu veriť. A naozaj to nie ste vy. Nie ste to vy, lebo vy ste možno šikovní, naozaj viete sa v živote obracať, ale tá podvedomá myseľ vás privedie k tomuto presvedčeniu. Nemusí to prichádzať len od rodičov, mohli to byť napríklad súrodenci, áno, ktorí vás od detstva takto ponižovali. Mohla to byť nejaká šikana v škole, či už od spolužiakov, od kamarátov, mohlo to prísť od učiteľa, ktorý si na vás zasadol a taktiež vám dával pociťovať, že ste menej cenní
A preto si vy teraz neveríte. Preto máte to sebavedomie nízke. Ďalej, ešte tu máme sociálne siete, máme tu televíziu a vieme, že tie tiež slúžia na programovanie našej mysle. Sociálne siete, televízia stále nám ukazujú príklady, ako by sme mali žiť, ako by sme mali vyzerať. Mali by sme mať najnovšie auto, najnovší telefón. Áno, v prípade dievčat musíte mať úžasné vlasy, veľké pery, stále byť namaľovaný, pretože inak nemáte hodnotu. Takto to presadzujú naše sociálne siete a médiá a telka a všetky reality show a tak ďalej a tak ďalej. Ja to nesledujem naozaj, lebo veľmi negatívne to vplýva na nás, ale veľa ľudí si toho nie je vedomí, aký to má zlý vplyv. A hlavne u mladých ľudí, ktorí sú veľmi ľahko ovplyvniteľní. Takže preto to sebavedomie máte nízke, ale dá sa s tým popracovať. Áno, vy teraz sa musíte presvedčiť, že naopak nie ste neschopní, že nie ste takí na nič hodní, ako vám to bolo celý život predkladané. Lebo hovorím, tá podvedomá myseľ zbožňuje opakovania a ona tomu verí. Keď vám to bolo povedané počas detstva, počas celého života, neviem koľko stovky alebo tisícky krát, tak samozrejme, že vás bude viesť k tomuto presvedčeniu. A samozrejme, keď ste to počúvali toľké roky, nedá sa to zmeniť zo dňa na deň. Treba nad tým trošku dlhšie popracovať. Samozrejme, potrvá to nejakých pár týždňov, nejakých pár mesiacov, ale vy musíte sa zbaviť tých starých programovaní, ktoré máte v hlave, o tej viere a presvedčeniach, akí ste, a nahradiť ich novými. Takže trošku to trvá, ale nie je to nemožné. A toto sa netýka len sebavedomia. Áno, lebo ak sme boli vychovávaní, ak sme vyrastali v takomto zložitom prostredí, hovorím, taký chlad od svojej rodiny, od rodičov, od spoločnosti, môže to ovplyvniť všetky sféry nášho života. Áno, môže to ovplyvniť naše vzťahy, pretože nevieme neskôr fungovať vo vzťahoch, pretože nedokážeme prijať alebo dať tú lásku. Taktiež, ak sme vyrastali v chudobe, neustále nariekanie o tom, že peniazy nikdy nie je dosť a ľudia sú chamtiví, ktorí sú bohatí, tak tiež máme to programovanie na tú chudobu. Taktiež zdravie, alebo týka sa to všetkých sfér nášho života. Väčšinou, ak je ovplyvnená jedna sféra negatívne, tak to potom ovplyvňuje aj tie ostatné, samozrejme. Takže nad týmto sa dá určite popracovať. A presne toto robím ja vo svojich mentoringoch a vo svojich programoch s ľuďmi, že odhalíme, odkiaľ sa vzali tie zlé presvedčenia, tie nepravdivé presvedčenia, lebo naozaj to, čo si o vás myslia iní, nedefinuje to, kým vy naozaj ste. Musím trošku spomaliť, lebo šľapem do kopca a predsa už nesiem pred sebou nejaký náklad, čoraz väčší. Takže tá kondička už nie je taká, ako bola. A toto učím vo svojich mentoringoch, vo svojich programoch. Rozoberiem osobu úplne do bodky, preberieme celé detstvo, celý život, odkiaľ sa vzali tieto zlé a mylné presvedčenia, zbavíme sa ich a naozaj preprogramujeme tú podvedomú myseľ na úspech, na skvelé sebavedomie, na to, aby ste si verili, na to, aby ste konečne vedeli využiť svoj plný potenciál, aby ste sa nebáli vystúpiť z tej komfortnej zóny, aby ste naozaj dosiahli v živote čokoľvek si zaumienite. Ako som už vravela, potreba to nejaký čas. Je to každodenná práca na sebe, ale nie je to nemožné. Pomohla som už mnohým ľuďom, sama som si touto transformáciou prešla. V minulosti som trpela aj depresiami, nízke sebavedomie, keď som si myslela, že nikto ma nemá rád, že život nemá zmysel. A u mňa to bolo to, že som bola v zlom vzťahu. Bola som s partnerom, ktorý ma neustále ponižoval, ktorý ma stále buzeroval za všetko, čo som robila. Áno, bola ako časovaná bomba. Stačilo, že ani som nemusela spraviť nič zle, stále sa našiel nejaký problém a všetko bola moja vina. A pretože som tým bola neustále obklopená, tak som tomu eventuálne začala veriť. Ako som už vravela, tá podvedomá myseľ zbožňuje opakovania,
tak ma presvedčila o tom, že naozaj som neschopná, že robím veci zle. Takže byť napríklad aj vo vzťahu s osobou, ktorá vás nedoceňuje a ktorá vás naopak depta a ponižuje, aj toto môže byť jeden z dôvodov nízkeho sebavedomia. Takže ak ste sa v tomto videu našli, ak vám toto prehovára do duše, naozaj sadnite si na chvíľku, zamyslite sa a predstavte si svoju minulosť, svoje detstvo, ako ste vyrastali, kým ste boli obklopení, čo ste celý život počúvali a taktiež ako fungujete teraz, aké máte okolo seba prostredie, aká je vaša rodina, váš partner, vaši kolegovia, známi, či v nich nachádzate podporu a dôveru, alebo naopak tiež je to viac kritiky, ponižovania a toho negatívneho správania, lebo naozaj my veríme tomu, čím sme obklopení. Takže ak vás toto video oslovilo a chceli by ste niečo zmeniť na svojom živote, chceli by ste sa posunúť ďalej a naozaj na sebe popracovať, kľudne ma kontaktujte, píšte mi do správy, nájdete ma na Facebooku, na Instagrame, alebo mi napíšte e-mail na polonidana@gmail.com. Môžeme si dohodnúť 20-minútovú konzultáciu zdarma, kde vám trošku viac vysvetlím, ako tieto programy a mentoringy fungujú. Momentálne do konca roka 2023 máme ešte 50% zľavu na moje hodinové konzultácie, takže kľudne si môžeme dohodnúť aj to, porozprávať sa trošku viac, aby ste mi priblížili tú svoju situáciu a ja naozaj veľmi rýchlo dokážem rozobrať ľudí a odkryť, odkiaľ sa tie mylné presvedčenia berú. A potom poskytujem riešenia vo forme hypnoterapii, vo forme pozitívnych afirmácií. A naozaj je to každodenná práca, ale keď začnete na sebe pracovať, je to úžasný pocit. Keď vidíte tie zmeny, keď naozaj sa začínate tešiť zo života, začína sa vám dariť, pretože ste pochopili, čo sa vo vašom živote doteraz dialo a čo musíte robiť inak, aby ste pokročili ďalej. Takže ďakujem vám krásne, že ste si toto video pozreli. Určite ste si užili nádheru tejto zimnej krajiny. A budem veľmi rada, ak sa mi ozvete. Je to nezáväzné. Naozaj veľmi rada vám pomôžem. Veľmi ma baví posúvať ľudí dopredu a pomáhať im pochopiť, čo naozaj sa v ich živote deje a prečo. Pretože ja viem, že keď som bola na dne vtedy, ako som hovorila, trpela som tými depresiami, nič ma nebavilo, život ma nebavil. Tiež iba s ťažkým srdcom som oslovila známeho, aby mi pomohol. A naozaj on mi pomohol pochopiť to, kde sa v živote nachádzam a to, kde chcem byť. A aká je tá cesta od toho bodu, kde som teraz a kde by som chcela byť neskôr. Takže ešte raz nádherný deň a budem sa na vás všetkých tešiť.